Železničná spoločnosť chce zlepšiť komfort cestujúcich a preto chystá investície. Chystá sa aj obstaranie nových lokomotív, bez ktorých dopravca nemôže jazdiť na trati do Prahy. Nové lokomotívy Vectron si spoločnosť zatiaľ prenajme za 130 miliónov eur. Vlakový prepravca chce spustiť aplikáciu, ktorá bude lepšie informovať o meškaniach spojov a spúšťa tiež náborovú kampaň. Toto je rýchlik Podlužan, ktorý zachvátili plamene pred 4 rokmi. A nebol jediný. Problémy so zastaranými vlakovými súpravami pociťujú mnohí cestujúci. Železničný dopravca preto čoraz viac investuje do opráv a obstarávania nových rušňov. Stroje chce podnik kúpiť zo zdrojov z Európskej únie. Aby proces urýchlil, 15 z nich si chce prenajať na leasing. Budeme modernizovať, nakupovať nové vozidlá, ale tie staré musia ísť, tak povediať, do dôchodku. Ono nám to pomerne významným spôsobom odbúra aj napríklad náklady na údržbu a opravy. Nové rušne pomôžu aj podľa analytika, pretože môžu prispieť k zníženiu meškaní. Ak sa pokazí rušeň, jeho náhrada je zložitá, trvá veľmi dlho a naruší celý cestovný poriadok. Podnik sa zlepšuje aj podľa hodnotenia útvaru hodnoty za peniaze, ktorý meral produktivitu zamestnanca na jeden odjazdený kilometer. Priestor na zlepšenie efektívnosti stále existuje, napríklad v predaji cestovných lístkov, údržbe, ale aj riešení dostatočného krytia nákladov tržbami. Dopravca sa snaží aj inovovať a pre cestujúcich v Banskej Bystrici si pripravil aj novinku. V nových vlakoch typu Panther je aj automat na občerstvenie. Využil som to, dá sa to len v hotovosti platiť. Určite to pomôže ľuďom, ktorí si nezabezpečia nápoje a môžu si ich teda zakúpiť vo vlaku. Nie, toto som ešte nevidel. Automaty s jedlom vo vlakoch, ale prijal by som to. Keď tak dlhšie cestujú, tak tie automaty by boli super. Náš najväčší železničný dopravca stále bojuje s nedostatkom zamestnancov. Povolanie vlakvedúci či rušňovodič si vyberá len málo kto. Investovať chce preto nie len do rušňov, ale aj do ľudí. Boris Novotňák, Slovenská televízia.